Pani poslankyňa Remišová. Pán Fico, tu začína šíriť veľmi nebezpečnú retoriku, ktorá je pre zdravú atmosféru spoločnosti veľmi škodlivá. Akúkoľvek kritiku, a nie len kritiku, ale akúkoľvek činnosť, ktorá sa vládnej strane nepáči alebo znepáči, je nazývaná nenávisťou. Takto sa vyjadruje o mimovládkach, ktoré v mnohých veciach suplujú štát a často to robia na dobrovoľnej báze, zadarmo. Takto sa vyjadruje o ľuďoch, čo upozorňujú na prešlapy. Takto sa vyjadruje o bielých vranách alebo o opozícii. A pre zdravú diskusiu je to mimoriadne škodlivé, pretože takouto retorikou sa vyznačujú aj všetky diktatorské režimy. Neustálým hľadaním triedneho nepriateľa, vyvolávaním nenávisti. A takouto retorikou sa vyznačovala aj komunistická totalita, v ktorej mentálnom svete asi ešte stále žijú niektorí členovia vlády. Samozrejme, že si všetci želáme, aby tu vládla vzájomná láska a pokoj, no to nie je dôvod mlčať, keď nás známy pána Kaliňáka okráda o naše spoločné peniaze. Ďakujem. Pán poslanec.